je tá pešia zóna vzadu. Po ľavej ruke. Na ľavú stranu zabočíte. A hneď to tam nájdete. To je nejaká kaviareň. A zmrzlinka. Pri vstupe do múzea zmrzlina zdarma. No tak toto. Tu máme aj nejaké tabule. Sme vedeli kúpalisko. Ježiš, tu je aj kúpalisko. Dokonca na dve strany. Teraz nechápam. Tak to vyzerá. Pecka, ešte som sa pozerala. A tu máme park. Dobrý. Nejaké kultúrne slávnosti. Sochy sú tu pekné. Nejaké ženy sú tu, sochy. Toto boli len pomníky konkrétne, ale tam ďalej sú pekné sochy, také ženy. Pardon. To som spadla. Za niečo netočím. Ty čo si objednávaš? No, som prichytila priateľa pri čine. Tu sú nejaké autá. No pekne. Dobrý deň. Už si niečo objednal?